Svätýho cyklus šport a hry patrí medzi výnimočné cykly, nielen klavírnych skladieb, ale keby sme to trošku prehnali, dá sa povedať, že je to prvé multimediálne dielo, ktoré vzniklo začiatkom 20. storočia, konkrétne v roku 1914. More je široké, madame. V každom prípade je dosť hlboké. Nesadajte si na dno, je veľmi vlhké. To sú staré, dobré vlny. Sú plné vody. Ó, madame, ste celá premoknutá. Áno, pane. Ronnie ma zaujal tým, že počas našich spoločných koncertov, keď sme spolu cestovali, s veľkou obľubou citoval diela Hugolina Gavloviča a robil to tak originálne a tak presvedčivo, že keď som rozmýšľal, kto by mohol stvárniť, okrem Helgy, poéziu v športoch a hrách Erika Satieho, tak mi hneď napadol Ronnie. Tá príprava, ako to budeme robiť, je veľmi vtipná a zábavná, tak sám som zvedavý, ako to celé dopadne.